Áno, to je ako keď chlapík povedal, že zlatá rybka, to isté je proces, ten istý jedno. Áno. Ráno, keď sa zobudím, chcel by som byť ministrom. Ráno sa chlapík zobudil a bol z neho bonsai. Ministrom. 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 Áno, áno. Ministrom. Chlapík si opeká zlatú rybku a príde druhý a hovorí, čo robíte? Tá zlatá rybka vám mohla splniť 3 želania. Už splnila. Aké má želanie? No, aby znemiala kosti. Slovenský príbeh.